OK, tak bežíme. Veci sú pobalené, jedlo nachystané. Môžeme vyraziť. Sme Poznaň. Idem vlastne na dvojtýždňový kemp do Poľska pred pripravovaným zápasom s Roušalem. Na ten zápas ako taký sa extrémne teším, lebo to bude proste masnica jak víno. Som bol vlastne druhýkrát a už prvýkrát, keď som tam bol, tak sa mi tam zapáčilo hlavne kvôli tomu kolektívu, lebo chalani tam sú tvrdí, že proste nepustia si ťa hneď k telu, ale keď už si tam vlastne nejakú dobu s nimi a osvedčíš sa v tom sparingu a vidia, že si kvázi na nejakej úrovni a že proste nejsi nejaký iba, ako by som to povedal slušne, kokotko, ktorý sa prišiel iba ukázať, tak ťa fakt, že vezmu a sú veľmi kamaráčti a naozaj dobrá partia. V Ankose je super, že tam mám strašne veľa sparingov ve svojej váhe. Polovina z nich je buď v KSV alebo v nejakých svetových ligách. Teraz naposledy, čo som tam bol, tak som sparoval s chalami z ONE FC, z Bellatoru a tak ďalej, takže naozaj tá úroveň je tam popičí a viem sa proste porovnávať s tými najlepšími ve svojej váhe nejakým spôsobom naprieč Európou, keď to tak poviem. A to je vlastne celý dôvod, že prečo tam jezdím, lebo tu toľko sparingu ve svojej váhe nemám a hlavným dôvodom toho celého je to, že si chcem proste vyskúšať tie veci v reálnom boji s cudzými chalami. To znamená, ja tam nejdem s tým, že sa chcem naučiť niečo nové. Ja tam idem si iba vyskúšať tie nadrilované veci, čo mám odtiaľto, či to reálne funguje v reálnom boji a trénovať s tými najlepším. To je celé. Vlastne keď som v Ankose prvýkrát, tak to bolo cca 3-4 roku dozadu a bolo to konkrétne pred posledným zápasom, čo som mal so Širokým. No, tam bolo dobré na tom to, že tenkrát bolo, neviem, jestli po korone čerstvo alebo čo, ale strašne veľa tam bolo ľudí. A naozaj tie sparingy a celkovo tie tréningy proste mali brutálnu váhu. Teraz, keď som tam bol, tak ich tam až toľko nebolo, ale bolo to aj tým, že veľa z tých chalanov malo už po zápase alebo pred zápasmi, tak mali už proste svoj nejaký individuálny plán. Ale stále tam bolo dosť chalanov, s ktorými som mohol sa dobre potrénovať, takže tak. No dobre, prvý deň je za nami, úspešne. Ráno žiadny tréning oficiálne nebol, takže som si bol zacvičiť, trošku rozhýbať teličko pred náročným týždňom. A teraz vlastne večer sme mali wrestling, ak ste mohli vidieť. Dobre, cítim sa fajn, nič ma nebolí, zranenie není, chvála Bohu. A môžeme takto pokračovať ďalšie 2 týždne ešte. Idem domkov. Urobím si niečo dobré na jedenie, pôjdem spať a zajtra znova. Keď sa vrátim k poslednému zápasu, tak snažím sa na to nemyslieť. V tom slova zmysle, že pozerať sa na to tak, že čo bolo dobre, čo bolo zle. Proste idem ďalej, zbytočne je to sa nad tým pozastavovať, lebo od tej doby uplynula už nejaká doba. Myslím si, že som sa jak psychicky, tak fyzicky posunul na úplne iný level. A len ma to odrazí zase dopredu v tom, že mám väčšiu chuť po víťazstve a proste chcem ukázať reálne, čo je vo mne. Nakoľko som sa v poslednom zápase zranil a proste bol som limitovaný určitýma vecama, takže teraz musím zaklepať, kurva. Som konečne zdravý, plný síl a verím, že sa to odrazí v tom zápase. Samotný kemp som si naplánoval tak, aby som ho mal cca 5 týždňov pred zápasom, lebo aj keby som sa tam zranil, tak aby som sa vedel ešte z toho dať nejakým spôsobom dokopy, keby to nebolo nič vážne, lebo treba mysleť na všetko, bohužiaľ. No a od toho, čo som sa vrátil, tak mi vychádzali cca 3 týždne do toho zápasu,
A teraz vlastne sme to nastavili tak s Igorom a s Jakubom Kadášom, že nasparované mám veľa, takže už nesparujem, aby som sa zbytečne vyhýbal zraneniam. Už sa skôr snažíme drillovať iba nejakú techniku, snažíme sa sústrediť na určité veci, čo chceme robiť v zápase a kondične, aby sme na tom boli tak, ak by sme byť mali, takže to je asi teraz celé. Ve všeobecnosti sa pripravujem špecificky, nakoľko je to zápas podľa underground pravidel, to znamená, že čisto iba postoj v malých rukaviciach, takže nemôžem tam byť taký uvoľnený a laxný, kvázi jak v MMA, aj keď nechcem povedať laxný, aj to blbý nevyzní, ale proste musím tam byť striktne za svým. A poňal som to tak, že si pôjdem tú svoju starú školu, čo som naučený už proste x rokov. A jak som zápasil voľakedy, tak chcem zápasiť aj teraz striktne ísť dopredu, tvrde, dobre strelek a všetko, všetky jeho útoky odrážať, preberať a zvíťaziť. Osobne na svojho supera názor nemám žiadny, lebo nepoznám ho. Je to pre mňa chalan, čo maká, je to športovec. Je trošku výstredný, nakoľko snaží, neviem, či je naozaj taký, ale vystupuje tak, akože je taký grázlik. Čož chápem, je to pekný pre ľudí, ale musíš tomu naozaj veriť a musíš byť taký a nebyť iba póza. Takže to sa uvidí v tom zápase, či bude naozaj taký, lebo ja tam idem s tým, že zažije striktnú ulicu a čo to znamená byť grázl. Uvidíme. Akože nemám proti nemu nič, naozaj rešpektujem ho ako supera. Predtým som videl pár jeho zápasov na nejakých gala večeroch. Je to mladý, dravý týpek, čo ide iba dopredu a chce sa byť. Úprimne si myslím, že není až tak technický. Skôr má také srdce takého bitkára, alebo proste, že ťahá dopredu, je dobré na tom kondične. Ale myslím si, že tam budú že obrovské mezery, nebo nemyslím si, vím, že tam sú mezery. A tie budem trestať. Čo ten Barto? Zatiaľ sa fláka. Najslabšie ide, že? Z nás všetkých. Slabúčky je. Zatiaľ nič moc. Vlastne išiel som tam s tým, že tam idem sám. Na vlastnú pest a uvidím, čo z toho. A popri tom vlastne, keď už som tam bol a jedno z druhým, tak sa domluvil Rony a Mišo Zátorský, že dojdu za mnou. Tiež si potrénovať. A úprimne povedané, po tom týždni, čo som tam bol sám, tak mi to extrémne urobilo dobre a polahodilo môjmu srdiečku, nakoľko bolo to extrémne ťažké, lebo Poliaci, oni nevedia skoro vôbec po anglicky, takže s nima sa nemáš jak baviť. Ja im rozumiem po polsky, ale oni mi nerozumiem ani hovno. To znamená, tá komunikácia tam bola, že na bode mrazu a cítil som už, že mi chýba, no a že jak by som to povedal, socializácia, že proste išiel som do obchodu a len tak som kúkal po ľuďoch, lebo vieš, že sám som bol non-stop, že ráno som sa zobudil, išiel som na tréning, odbúchal som to, po tréningu som došiel, robil som si jedlo a ležal som. Celý deň som zase nič nerobil, do večera, dokud nebol ďalší tréning a s nikým som neprohodil ani slovo proste, že také to bolo ťažké, lebo ja som docela akože komunikatívny človek a rád sa bavím s ľuďmi, ako kedy, samozrejme. Ale potom, keď chalani dojeli, tak zase mi to dalo úplne iný náboj, proste, že bola sranda, všetko sme robili spoločne. Už to nebolo, že som musel prísť a urobiť si to jedlo, ale už napríklad už urobil Rony, čo bolo aj pre mňa taký častočne oddych. A proste bolo to dobre, boli sme tam taká partia stará, čo sme proste bývali aj tady v Ofe. No dobre, pondelok za nama. Rolinko, čo hovoríš? Dobre bolo. Very good. Chalani došli za mnou konečne, tam je Miško jednutý, maličký. Ten začiatok tréningu je vlastne úplne, by som povedal, že voľná zábava. V tom slova zmysle, že je 20 minút rozcvičky a každý si môže robiť po svojom, čo chce, že buď si beháš, alebo sa strečuješ, rozdychávaš sa, proste robíš si nejaké fyzio, že je to na každom zvlášť. A je tam proste 30 ľudí na tom tréningu, ale vidíš, že každý to bere poctivo, že každý tam chce makať a není tam niekto, kto by proste sedel a čakal na ten tréning, než začne. Vieš, že proste každý to bere tak zodpovedne. Od dnes, kedy natáčame toto video, tak vlastne zbýva nejakých 12 dní do zápasu a úprimne povedané, cítim sa extrémne dobre fyzicky. Som silný, kondične vládzem, veci, čo mi voľakedy robili problém, tak teraz mi nerobia. Ale zase nechcem to povedať tak, že teraz to budem podceňovať nejakým spôsobom a hovoriť si, že bude dobre. Snažím sa proste, že makať a
vyždí ma z toho ešte viac, keď sa dá. No a zatiaľ sme na najlepšej ceste, všetko proste ide podľa plánu, nemôžem sa na nič sťažovať. Tréningy sú tvrdé, ale naozaj pocitovo sa cítim veľmi dobre a verím, že si to odzrkadli v tom zápase.